V 2010. to bola iná zima. 13. marec a nielen, že bolo snehu vyše kolená, ale ešte aj ten deň parádne snežilo. Rudo napriek tomu navrhol, aby sme šli aj na malý klak, aby sme tak obidva vrcholy spravili naraz. Takže sme sa vybrali z Čičmany ráz cestie, bolo to aj vyššie prevýšenie, ako keď sa chodí z Fačkovského sedla. No a bolo to úmorné, pretože ten týždeň po tej trase zrejme nikto nešiel, tak sme to museli všetko prešlapávať. Podľa GPS-ka by sme mali byť na malom klaku. No nejaký smerovník tu nebol a keď bol len nejaký vrcholový kamen, tak ten bol hlboko pod snehom. Čím sme išli vyššie, tým bolo snehu na hrebení viac a viac a šlapanie bolo ťažšie a ťažšie. Prišli sme do sedla malého klaku, tu sa pripája aj modrá značka a kontrolou veliteľského času sme si uvedomili, že ak by sme šli aj na klak, tak už nestihneme posledný autobus. Tak nám nezostalo nič, len tú túru ukončiť.